Majster Kuvalayananda, to je už teraz meno toho žiaka, ktorý tam má sochu. Socha tam toho 130-ročného Tempu. Ten bol taký muní. Už je polstoročie od odchodu jogína a vedca v jednej osobe, Svámiho Kuvalayanandu, zakladateľa uznávaného jogového inštitútu, založeného v Lonavle v roku 1924. Tento inštitút, Kaivalyadhama, patril k priekopníkom vedeckého bádania jogy a jej využitia na ozdravenie chorých ľudí. Inštitút podporuje indická vláda a štát Maharashtra. Od roku 1962 ho Ministerstvo školstva Indie a indická vláda uznáva ako centrum vyššieho vzdelávania. Úzko spolupracuje s univerzitou v Pune a vedeckou akadémiou a ministerstvom pre vedu a technológiu. Uznáva ho aj Národné fórum učiteľov. Má afiliácie v Číne, Makau, Singapúre, Koreji. Jeho zakladateľ Swami Kuvalayananda sa dožil 83 rokov plodného života. Jeho majster, svetosť Paramahansa Šriman Madhavadasa Maharaj, bol zdrojom inšpirácie a usmernil život svojho žiaka týmto smerom. Dnes má výskumné oddelenie, 6 sekcií, fyziológiu, psychológiu, telesnú edukáciu, biochémiu, neuropsychológiu a spoločne fungujú ako celok so synergickým efektom, ako to vizualizoval svojho času zakladateľ Swami Kuvalayananda. Sme tu na pobreží Arabského mora, kde sa pravdepodobne vylodil František Ksaverský, neskôr známy ako svätý František Ksaverský, najväčší misionár čias. Shri Sache
Dobrodka. Jožko. Ahoj. Peťo. Čau si. A keď už si nás našli, tieto vyššie síly, ja som prvé učenie absolvovala ako Dharamsale v 90. roku. Nebolo nás toľko, bola nás hrstka. Aj keď na sutru zostala veľa ich bolo, to sa nepomestili do kláštora, ale na to učenie zostalo nás povedzme 100-200. Na vyučovanie jeho svetosti Dalajlámu sme išli, aby sme porozumeli sami sebe, prestali sa súžovať, trápiť, seba samých ničiť i naše okolie, našich najbližších, bičovať sa, aby sme boli šťastní, pokiaľ sa dá trvalo. Ide to vôbec? Zistili sme, že buddhistická psychológia je postavená na rôznych typoch mysle a ukazuje, ako možno niektoré typy myslenia opustiť, tie, ktoré vedú k sklamaniu, k deštrukcii, k sebadeštrukcii, k trápeniu, k nespokojnosti a naopak, ako treba myslieť, aby sme získali vnútornú spokojnosť nezávislú od vonkajších podmienok. Nejde len o vyučovanie, ale aj o zážitkovú skúsenosť priamo pod vedením Dalajlámu, stoviek lámov, mníchov a praktizovanie v dennom živote. A o to sa snažíme počas celej našej cesty za sebapoznaním v Indii. Milosrdenstvo je vždy prítomné. Vy si predstavujete, že je to čosi niekde vysoko v nebi, vzdialené a musí to k nám zostúpiť. Ale v skutočnosti je to vo vás, vo vašom srdci a v okamihu, kedy ustúpite alebo rozpustíte myseľ v jej zdroji, milosť vyrazí rašiac vo vás. Ramana Maharishi. கருணார்ணவமாய் கருதக்கதினல்கும் அருள்
இத்தனுவேனானாம் எனுமதியை நீத்த புத்தி இதயத்தே பொருந்தியகனோக்கால் அத்ருவிதமாமை அகச்சுடர் காண்கைவோ மத்தியனும் அண்ணாமலை சுடர்காண்மையே அதுவே தலம் அருணாச்சலம் தலம் யாவிலும் அதிகம் அது பூமியின் இதயம் radosti. V stave pokoja, perfektného pokoja. V stave vedie k stave nekonečného šťastia a v zátvorke k stave dokonalého pokoja. Dobre. To je na teba jak ušité. Pre mňa je to úplne. Šantam šivam sundar. To je na teba jak ušité. Je. Ty by si tu každý deň mal Aj tu budem, putovať. ja tu aj budem. A bude to požehnanie, pokoj u teba na druhu. Je. Ja tu aj budem. Tu mám kámoša už, vrátnika. I Anúra Čala vás podporuje a vede ve všem našem úsilí. Om Namah Šivaya. Kráčam veľmi šťastná teraz na Silvestra v Ramanášrame po chodníku, ktorý vedie k jaskyni meditačnej, kde Ramana Maharishi meditoval. A práve sme mali také pekné stretnutie s jedným domácim, tak sme dojednali novoročný výlet na vrchol Arunačály, pretože k jaskyniam tie cesty sú v celku udržiavané, ale na vrchol Arunačály už sú zarastené, aj sú tam opice. Prečo sme tu? A máme rado, že sa nám to podarilo dôjsť na Silvestra, Nový rok, pretože ako to krásne Štefan povedal, je tu pokoj a človek cíti, že sa dá aj vrchol spirituálneho vývoja dosiahnuť bez toho, aby človek sa musel nejako torturovať, bez askéze, celku v pohode a v pokoji, ako sa to podarilo Ramanovi. Verme, že sa tu naučíme jeho hlavnú techniku Atma Vičáru a že postupne prekonáme to naše bežné ja, to malé ego a dokážeme sa naladiť aj na vesmírne ja, ktoré zatiaľ nám uniká medzi prstami a nájsť tam svoju identitu, svoje pravé šťastie.
vo večernej Tirunavamalaji, sídle Ramanášramu, sídle najstaršieho chrámu. Je tu krásna atmosféra, teplo a novoročný vinš by som orientovala na porozumenie, aby sa ľudia, aspoň tí, ktorí majú k sebe blízko, naučili chápať tých druhých a vzájomne si pomáhať, aby svet bol krajší. Ja som úplne mokrý, úplne. No ja ešte. Uvidíme, jak sa bude. Vidie leto, Vladí. Už dneska poďme, Vládko, už Aha, sme to je sa na Peťa. vyrichtovaní, tak už poďme. Ale je to veľmi horúco. Tak aké sú vaše dojmy? Naše dojmy sú skvelé. Ideme do chrámu, jak Vládko hovorí, sme už okúpaní, aj osprchovaní. Áno. Jemne orosený, Jemne ako 12 plzeňská. Ja zdieľam celou skupinou. Loka sama stásu, keď obávam tu. Ja už nemám čo k tomu dodať, všetko je povedané. Nádhera. Pozeráme na Arunachaleshwar chrám. Je to najväčší chrámový komplex venovaný pánu Šivovi, vybudovaný pred viac ako 1000 rokmi. Aj keď posledné výskumy naznačujú, že jeho základy sú omnoho staršie. My father, 7th generation. 7th generation. Šiva a Parvati sú dve božské osobnosti, ktoré sa tu uctievajú. Blízko tohto chrámu získali osvietenie viacerí duchovní majstri aj Ramana Mahariši. Chrám je zasvetený ohňovému živlu a Manipure čakre, ktorá dodáva odvahu. Chrám má 4 brány, posvätného býka Nandiho pri bráne, zasveteného Šivovi, 9 veží, ktoré reprezentujú 9 otvorov v ľudskom tele. Toto poukazuje, že kedysi chrám slúžil na pozdvihnutie duchovnej sily a duchovného rozvoja človeka. Pred vstupom do chrámu svätyne sa vyzúva, keďže ide o posvätné miesto. Ženy si zahaľujú ramena šálov, nosia dlhé sukne, sári, počlenky. Denne tu prebiehajú obrady, modlitby, ktoré prinášajú veľkú radosť. Kňazi mávajú zapálenými lampami, svietnikmi v smere hodinových ručičiek za spevu mantier.
Na konci modlitby si symbolicky veriaci odovzdávajú svetlo poznania dlaňami na oči a temeno hlavy s prosbou o jasnovidné vízie, ako pokračovať na ceste a nevybočiť na slepú koľaj egoizmu, oddelenia od kozmického vedomia Boha. Kňaz podaruje modliacim sa vibuty, popol, urobí červenú bodku na čele. Niekedy aj prašát, Boží pokrm, Božie telo, ako sa u nás hovorí, podá svojou pravou rukou. Každý návštevník vdychuje energiu tohto miesta a veľkosť, krásu. Obrady sa konajú ráno pred východom slnka, už o 5:30, potom o 8:00, predpoludním o 11:30, pred západom slnka o 5:30 a večer o 7:00, o 7:30, o 9:00 hodine. Často sú špeciálne modlitby a obrady aj medzi tým. Treba dodať, že dodnes sú indické pútne miesta, chrámy, duchovné stánky a centra plné návštevníkov, pútnikov, veriacich v podstate od skorého rána do neskorého večera. Indické deti navštevujú pútne miesta a chrámy aj počas školských výletov a modlia sa. Viera je tu živá, dá sa povedať pre všetkých. Dokonca aj zahraniční turisti sem spravidla prichádzajú kvôli živej viere a dobrej znalosti, ako sa spirituálne rozvíjať. Tiež treba spomenúť, že sa chrámové komplexy rekonštruujú, stavajú holistické megachrámy a komplexy, v ktorých sú svätyne, chrámy venované všetkým hlavným božstvám. Je tu náboženská sloboda, dokonca mnohí vedia, že osvietení majstri sú nad dualitou a našli Boží chrám vo vnútri. Aj preto sú rešpektovaní potulní sádhuovia. Na ceste Pradakšina môžeme vidieť veľa sádhuov, sediacich na ceste, spiacich či meditujúcich. V sanskrte sádhu znamená dobrý, svätý muž. Sádhuovia nosia oranžové rúcha, lebo táto farba je symbolom odriekania. I ohňa, i vychádzajúceho či zapadajúceho slnka, pripomínajúca nositeľom ich cieľ dosiahnuť oheň, večný plameň, myslí sa večný plameň poznania a spálenie egoizmu. Om Jai Jagdish Hare, Swami Jai Jagdish Hare, भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे, मात पिता तुम मेरे, शरण गहूँ मैं किसकी, तुम हो एक अगोचर। Ako nás informoval tento mladý indický muž, modlí sa každý deň, každé ráno i niekoľkokrát k Bohu týmito slovami: Oče, si môj otec, si moja matka, si pre mňa všetko, chráň ma od utrpenia, staraj sa o mňa a veď ma cestou z tmy ku svetlu. Myslím na teba a ďakujem za tvoju lásku. Thank you so much. Namaste.